kamoši geoši, ak teraz sleduješ toto video, tak určite stojíš pred rozhodnutím, pred ktorým som stála aj ja. Moje meno je Kristína a pred 5 rokmi som sa rozhodla študovať matematiku a geografiu na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košice. A musím ti povedať, to rozhodne stálo za to. Zažij to spolu s nami a pošli prihlášku na Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach na Ústav geografie a pozri sa na svoju budúcnosť očami geografa. Ahoj!